Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, "Let's be jolly," deck the halls with bugs of holly rocking around. Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. The snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days, may your days, may your days be merry and bright, and may all your Christmas Eve be now. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. The snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days, may your days, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Christmases be white. Christmases be white. Oh, come, all ye faithful,
exaltation. Sing all the citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Prekrásne, ďakujeme. Som vám vravel, že to je moja obľúbená pieseň. Spieva sa tam, poďte všetci svätí, poďte sa pozrieť do Betlehema, práve sa nám narodil král, práve sa narodil Mesiáš, poďme ho chváliť, poďme ho uctievať. Aj o tom bude dnešný večer. Je to zvláštne, ale tento koncert nie je o uctievaní človeka. Väčšinou prídu hviezdy, vystúpia na pódium a teraz ľudia kričia, ľudia šalejú, dievčatá sa hádžu k nohám týchto hudobníkov. Dneska to bude iné. Dneska to bude o uctievaní toho, kto sa narodil, kráľa, ktorý sa narodil v Betleheme, v stajni, Boha, ktorý sa ponížil a stal sa človekom a bude to príjemný večer. A ja nejdem veľmi rečniť, lebo nie je to dneska o rečnení, je to o spievaní. Tak prosím, privítajte Vierku Berkijovú. Prosím, pódium je tvoje. Privítajte Vaška Vereša, ktorý bude Vierku sprevádzať. Halelúja. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, že ste si urobili čas. Veľmi sme sa na vás tešili, počítala som dní. Takže poďte sa spolu so mnou postaviť a poďme si spolu zatancovať. Čo vy na to? Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ,
Bravo, Vierka. Môže sa posadiť. Viete, keď tu bola Vierka posledný krát, to je asi mesiac, mala zo pár koncertov po Slovensku, tak jej prítomnosť neunikla pozornosti bulváru. Objavili sa novinári a potom začali vychádzať také články, že Vierka sa nám nejako zbláznila, že je z nej kazateľka sekty a že kade chodí, tade rozpráva o Bohu, že spieva nábožné pesničky. Ja si teraz zahrám na novinára, nie na bulvárneho novinára, na úplne seriózneho novinára a položím Vierke niekoľko serióznych otázok, keďže máme vianočný koncert a toto je Christmas Gospel Tour, tak sa porozprávame niečo o Vianococh. Vierka, čo pre teba znamenajú Vianoce? Keď sa povie Vianoce, čo ťa napadne? Vianoce. Christmas. Tak samozrejme, môj manžel vie, že veľmi veľa, dosť si s tým so mnou prežíva, pretože ja už Vianoce mám asi, poviem to tak, pretože v Belfaste je skoro stále taký ten vianočný čas, zima, síce prší, ale takže ja mám Vianoce skoro celý rok, nie? Takže ja stále vravím, majú asi tak v apríli, alebo, ja neviem, v septembri, tak skoro, že majú, už cítim ten vianočný čas. A ja zase, prestaň už s tým. Takže určite ich veľmi milujem. Viete, tam v Belfaste sa skorej zdobia stromčeky vianočné, takže oni vlastne hneď po Halloweenu už hneď dávajú vonka stromček. A ja prosím tiež manžela, prosím už aj ja chcem, aspoň bude dlhšie a tak. A on že nie, musíme počkať, nechceme teraz stromček hneď, potom necítime tak Vianoce, keď už je toho 24. Že určite pre mňa znamenajú veľa, ale najdôležitejšie je to, že naozaj, že Boh poslal svojho jednorodého syna, milovaného, zoslal na zem, aby nás spasil a zachránil. Že to je tá najväčšia radosť a milosť, ktorú sme dostali. To sú pekné slova, ďakujem. Vierka, skús si zaspomínať. Hej, teraz tu máme Vierku, dospelú ženu, matku a čo Vierka, dieťa? Aké máš spomienky na Vianoce? No, Vierka, dieťa, priznám sa, až tak s tou pamäťou nie som veľmi dobre, až tak úplne. Je to tak pamätám si tie 7-8 rokov, 9-10, takže pamätám sa, že určite boli krásne. Vtedy bývali viacej tie, neviem ešte, či vy, Slováci, viacej kupujete tie živé stromčeky, ale v tej dobe ešte boli viac tie živé stromčeky, takže sa pamätám, že sme mali to voňavé, ten stromček voňal, ihličie a určite boli vždycky krásne Vianoce u nás a pamätám sa, keď som dostala od rodičov, pretože strašne som túžila, viete, vtedy bola tá doba, tá telenovela, viete, Rosalinda a ona mala ten mikrofón tu, viete, Gustam a ja som tak strašne túžila ho mať a potom mi ho otco s mamou kúpili, tak ja som sa tak tešila, že som si ho dala Rosalinda. To som tak potom spievala a tancovala, takže to bola taká moja jedna ešte radosť. Máš veľmi dobrých rodičov a také veci napríklad kapor vo vani bol? Bol, spomínam si, ako malá, býval, áno. Teraz už sa priznám, teraz už je taký kapor z obchodu, alebo losos. Takže taký obchodský kapor. No a áno, bol. Možno si mi už odpovedala, ale mám ešte jednu otázku. Aký bol tvoj vôbec najkrajší vianočný darček, ktorý si dostala? Najkrajší vianočný darček? No, tak je toho veľa, ale priznám sa, že jeden taký darček som dostala od manžela. On tak strašne vie stále všetko, čo ľúbim, čo mám rada. A ja sa priznám, ja som mala taký lacný, smiešný systém karaoke, čo je skôr také pre deti. A ja som si na tom tak užívala, spievala. Aj tak som sa z toho tešila, ale vrajím si, keby som mala niečo lepšie alebo tak. No a raz vidím takú veľkú krabicu pod stromčekom a môj manžel mi kúpil takú úžasnú, síce malú, ale strašne fakt kvalitnú aparatúru, kde si môžem dodať všelijaké efekty do mikrofónu a doteraz to mám už veľa rokov a slúži mi to, trénujem s tým doma a veľmi, ale strašne som sa z toho tešila, som plakala, on sa úplne trafil do bodu a to je úžasné. To je ten najlepší darček, ktorý si spomínam. No ale samozrejme, ten najväčší dar, samozrejme, to, že mám manžela a zdravého synčeka požehnaného. Vďaka Bohu a my sme sa okľukov dostali späť ku spievaniu, k hudbe. Ja si neodpustím úplne poslednú otázku. Aká je tvoja najobľúbenejšia vianočná pieseň a či ju budeme dneska počuť? No, áno, mám. Tak určite sa mi páči Oh, holy night, the stars are brightly shining.
Tak tá sa mi páči a ešte mám jednu, neviem, či ju poznáte, ale to je taký krásny swing. No žiaľ, dnes večer neodoznie, ale snad na budúce. Ale mám ešte I'm driving home for Christmas and I can see the way those faces. Taký swing krásny, že jak pán jazdí domov na Vianoce a nemôže sa toho dočkať už, keď sa stretne s rodinou. Výborne, tak už nám zaspievaj. Ešte môžeš jednu, ak chceš? Nie. Zadarmo. Ja už odswingujem do publika a prosím, spievaj a o chvíľku budeme pokračovať. Je úžasný. Poďte, postavte sa so mnou, lebo požehnané meno má Pán. Amen. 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 Ja viem, že meno Pána je môj úkryt. Boj sa v ňom čo? Halleluja. Ja viem, že meno Pána je môj úkryt. V boji sa v ňom môžem skryť a v bezpečí žiť. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. On je najvyšší. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. On je najvyšší. Ja viem, že meno Pána je tvoj úkryt. V boji sa v ňom môžete skryť. Halleluja. Ja viem, že meno Pána je môj úkryt. V boji sa v ňom môžem skryť a v bezpečí žiť. Lebo požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. On je najvyšší. Halleluja. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. On je najvyšší. Spievajte s nami. Halleluja. Nádherné. Halleluja. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. On je najvyšší. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. Požehnané meno má Pán. On je najvyšší. On je najvyšší. Halleluja, sláva nášmu Pánu. Nádherne ste spievali, počuli ste sa, že? Wow. Aj Boh vás počuje a vidí a veľmi sa z toho teší. A viete, čo vás milu? Amen. Tak poďte si, túto chválu zbožňujem. Tak sa mi páči, včera som sa dozvedela od brata Joška, že toto je už taká staršia, vy ju tak poznáte dlhšie, ale ja som spoznala vlastne také 2 mesiace tomu, ale strašne ju milujem. Tak si poďte s nami zatancovať na chválu a slávu Pánovu. Baruch Adonai, Elohei Izrael, Adonai, požehnaný Pán. Baruch Adonai, Elohei Izrael, Adonai, požehnaný Pán. Min haolam, vat haolam, chválte jeho meno na veky. A znova, min haolam, vat haolam, požehnaný Pán, Boh Izrael.
Izrael, Adonaj, požehnaný Pán. Baruch Adonaj, Elohej Izrael, Adonaj, požehnaný Pán. Min haolam, bat haolam, chválte jeho meno na veky. A znova, min haolam, bat haolam, požehnaný Pán, Boh Izraelov. Nech národy ho chvália, spievajú a Izrael povie amen. A halleluja, nech mu volajú a Izrael povie amen. A Slovensko povie min haolam, bat haolam, chváľme jeho meno na veky. A poďme všetci! Haola, požehnaný Pán, Boh Izraelov. Nech národy ho chvália, spievajú a Izrael povie amen. A halleluja, nech mu volajú a Izrael povie amen. A Izrael povie Boh je, na veky Boh je. Vzdávajte vďaku Pánovi, jeho láska trvá na veky. On je dobrý, je na všetky veci, jeho láska trvá na veky. Chvál ho, chvál ho. Chráni ma svojím ramenom, jeho láska trvá na veky. Som v ňom znovu zrodený, jeho láska trvá na veky. Chvál ho, chvál ho, chvál ho, chvál ho. Na veky Boh je verný, na veky Boh je mocný, na veky Boh je s nami, na veky, na veky, na veky. Od východu až po západ jeho láska trvá na veky. V jeho milosti môžeme večne žiť, jeho láska trvá na veky. Chvál ho, chvál ho. Boh je s nami, na veky, na veky, na veky Boh je verný, na veky Boh je mocný, na veky Boh je s nami, na veky, na veky, na veky. Halleluja! Jeho láska trvá na veky. Láska trvá na veky, láska trvá na veky, láska trvá na veky, Jeho láska trvá na veky, lebo Boh je láska. láska trvá na veky, Halleluja. láska trvá na veky, láska trvá na veky. Chvál ho, Boh je mocný, na veky
veky Boh je s nami. Na veky, na veky, na veky Boh je verný. Na veky Boh je mocný. Na veky Boh je s nami. Na veky, na veky, na veky. Halleluja. Krása, krása, krásne to je. Skôr ako čokoľvek poviem, tak odstránim z pódia jeden nebezpečný predmet. To, aby sa nám na ňo naša superstar nenapíchla. Ja som bezpečí, ja verím tomu. A teraz prejdeme na celkom vážnu nôtu. Vianoce sú úžasná vec. Pre ľudí v dnešnej dobe to tak možno nevyzerá, lebo Vianoce sú také rozsvietené, plné nákupov, plné naháňania sa, stresu a zhonu, ale Vianoce sú predovšetkým narodeniny. Narodeniny Pána Ježiša Krista, o ktorom nevieme presne, kedy sa narodil. S najväčšou pravdepodobnosťou sa narodil niekedy na jeseň, to biblickí učenci hovoria. Ale raz v dejinách sa stalo to, že kresťania sa rozhodli, že uprostred zimy budú slaviť narodeniny Pána Ježiša Krista. Práve preto, že uprostred zimy sa začínať jar. Začnú sa predĺžovať dni. A je to také symbolické vyjadrenie toho, že prišiel Mesiáš, prišlo svetlo sveta. Ešte o tom dneska budem trošku hovoriť, ale ja by som teraz rád nechal prehovoriť Bibliu, Božie slovo, tak ako sama Biblia podáva tento vianočný príbeh. A dovolte mi krátko prečítať z Evanjelia podľa Matúša z 1. kapitoly. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Skôr však, ako sa zišli, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jej muž Jozef bol však spravodlivý a nechcel ju verejne vystaviť hanbe. Rozhodol sa teda tajne ju prepustiť. Keď o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávida, neboj sa prijať Máriu, svoju ženu. Veď to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud z jeho hriechov. Toto všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal prostredníctvom proroka. Hľa, Pana počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, the troubles will be of the side. Oh, yes. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, the troubles will be miles away. Here we are, is an olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years we all will be together, if the fates allow. Hang a shining stars upon the brightest bough, and have yourself a merry little Christmas now.
Ďakujem veľmi pekne. Sláva nášmu Pánu. Halelúja. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is a night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till He appeared and the Spirit felt its word. A thrill of hope, the very word rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, hear the angels' voices. On night divine, all night when Christ was born. On night divine, all night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin, the error pining, till He appeared and the Spirit felt its word. A thrill of hope, the very word rejoices, for yonder praise a new and glorious morn. Fall on your knees, hear the angels' voices. On night divine, all night when Christ was born. On night divine, all night Halelúja. To určite poznáte. Všetko spí. Všetko sa raduje, lebo Pán sa narodil, je náš Spasiteľ. Halelúja. Silent night, holy night, all is calm.
Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko sní, sám len svätý bdie, dôverný Pán. Stráži dieťatko, nebeský dar. Sladký Ježiško, spísni. Nebeský tíško, spísni. Tichá noc, svätá noc, anjeli zleteli, najprv pastierom podali zvesť, ktorá svetom dnes dáva sa niesť. Kristus Spasiteľ je tu. Tešiteľ sveta je tu. Tešiteľ sveta je tu. Halleluja. Ja by som tam chcel byť. Viete, tá svätá noc. Tá noc v Betleheme, kde anjeli sa zrovna objavili pri pastieroch a zvestovali im narodenie Mesiáša. A ja vám chcem prečítať správu z prvej ruky. V 1. storočí žil jeden človek, bol vzdelaný, volal sa Lukáš, bol lekár, múdr Lukáš. A bol jedným z kresťanov, ktorí sa podujali na to dopodrobna preskúmať, čo sa to vlastne stalo. Lukášovo evanjelium, alebo evanjelium podľa Lukáša, sa začína tým, že Lukáš vysvetľuje, že vypočúval svedkov, skúmal dobové dokumenty a rozhodol sa dopodrobna opísať, ako to vlastne bolo s tým, že sa narodil Mesiáš, že prišiel na tento svet. A pred chvíľkou sme počuli pieseň Tichá noc a ja vám prečítam, čo Lukáš píše o tejto tichej noci. Evanjelium podľa Lukáša, 2. kapitola. V tých dňoch cisár Augustus vydal príkaz vykonať súpis ľudu na celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď v Sýrii vládol Kyrenios a všetci sa šli zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Judska, do Dávidovho mesta Betlehema, lebo pochádzal z domu a rodu Dávida, aby sa zapísal so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým sa tam zdržiavali, nadišiel čas jej pôrodu. A porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo v útulku pre nich nebolo miesta. V tom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli na poli a strážili svoje stádo. Zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal, nebojte sa. Zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude radosťou pre všetkých ľudí, lebo v Dávidovom meste sa vám dnes narodil Spasiteľ, Kristus Pán.
Toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď za anielom sa zjavilo množstvo nebeských zástupov, ktoré chválili Boha a volali: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom, ktorých on miluje. Len čo sa anjeli vrátili do neba, pastieri sa rozhodli: Poďme teda do Betlehema a pozrime sa, čo sa tam stalo, čo nám oznámil Pán. Poponáhľali sa a našli Máriu, Jozefa a dieťatko uložené v jasliach. Amen. Tuto chválu mám veľmi rada ja. Poviem niečo k tomu akurát, že prvýkrát budem spievať anglicky, ale vy, čo tu ste, tak niektorí z vás ju veľa poznajú. A tak vám určite zaspiem anglicky aj po slovensky, ale úžasná. The moon and stars they wept, the morning sun was there, the Savior of the world was fallen. His body on the cross, his blood poured out for us, the weight of every curse upon him. One final breath he gave as the heaven looked away. The Son of God was laid in darkness, a battle in the grave. The war on death was waged, the power of hell forever broken. The ground began to shake, a stone was rolled away. His perfect love cannot be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Forever he is glorified. Forever he is lifted high. Forever he is risen. He is alive. He is alive. Poďte, staňte so mnou a chválme Pána. Halelúja. On zišiel na zem, aby trpel za každého jedného z nás, aby nás zachránil a spasil. Blížia sa Vianočné sviatky, deň, kedy sa narodil náš Pán, Spasiteľ a záchranca. Halelúja. Lebo keď nebo plakalo, slnko sa zatmelo, odsúdený na smrť bol Spasiteľ. Pribitý na kríž, krv vylieval za nás, on porazil zlo, vykúpil nás. Triasla sa celá zem, kameň sa odvalil, jeho vernú lásku nič neprekoná. Smrť, kde je tvoj osteň, on je vzkriesený, on oslobodil nás. Na veky je on slávený, na veky je vyvýšený.
Spievaj halleluja, spievaj halleluja, Baránok zvíťazil. Spievaj halleluja, spievaj halleluja, spievaj halleluja, spievaj halleluja, Baránok zvíťazil. Spievaj halleluja, spievaj halleluja, spievaj halleluja, Baránok zvíťazil. Na veky je oslávený, na veky je on vyvýšený, na veky je on skresený, on je živý, on je živý. Na veky je oslávený, na veky je vyvýšený, na veky je on skresený, on je živý, on je živý. Hallelujah, hallelujah, na veky on je vyvýšený, on je oslávený, on je víťaz. Halleluja, sláva nášmu Pánu. Halleluja, halleluja, náš Pán je milostivý, úžasný, na veky oslávený, vyvýšený, je mu chvála a sláva na veky vekov. Halleluja, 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 ďakujeme Duchu Svätému, že je s nami prítomný. Halleluja. Ak si sa ešte neodovzdal dnes Pánovi, dnes máš tu príležitosť. Prosím vás, nehambite sa, zdvihnite ruky, kto je tu dnes prvýkrát na tomto mieste. Kto je tu dnes prvýkrát na tomto mieste? Vítaj, bratu. Zdravím. Ešte? Kto je tu ešte nový na tomto mieste? Tak nehambíme sa. Prichádzam, na kolená padám, odovzdávam sa, odovzdávam sa. Nájdi ma, Pane, priťahni ma, po Tebe túžim, po Tebe túžim, odovzdávam sa. Zavláš ma, milosť Tvoja trvá, nasýť ma, Pane, nasýť ma, Pane. Ruky dvíham, viem, počuješ môj hlas, hovor ku
ostávam sám. Chcem spoznať viac teba, chcem spoznať viac teba, odovzdávam sa, odovzdávam sa. Chcem poznať viac teba, chcem poznať viac teba. Dunivým vetrom, Ježiš, dýchaj mnou, veď ma cestou, veď ma cestou tvojou. Tuhutnou búrkou i tvojou dušou, veď ma cestou, veď ma cestou tvojou. Dunivým vetrom, Ježiš, dýchaj mnou, veď ma cestou, veď ma cestou tvojou. Mohutnou búrkou i mojou dušou, veď ma cestou, veď ma cestou tvojou. Odovzdávam sa, odovzdávam sa. Chcem spoznať viac teba, chcem poznať viac teba, odovzdávam sa, odovzdávam sa. Chcem poznať viac teba, chcem poznať viac teba. Halelúja. Sláva nášmu Pánu. Halelúja. A ešte som zabudla pozdraviť, keďže je to live vysielanie, že? Tak chcem pozdraviť aj ľudí, ktorí pozerajú práve teraz a buďte požehnaní v mene mocnom Ježiš, aj vy všetci, ktorí ste tu. Amen. Poďme sa ešte tak zaradovať. Viete, ja tak ľúbim izraelské chvály a určite poznáte Sion, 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 tak zatancujme si na Božú slavu, na Božú chválu. Amen. Halleluja. Sion, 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 halo tishalim, Nishlom Asirayim. Sion, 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 halo tishalim, Nishlom Asirayim. Ay, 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 Sion, ay, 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 Sion, halo tishalim, Nishlom Asirayim. Ay, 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 Sion, ay, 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 Sion, halo tishalim, Nishlom Asirayim. Sion, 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 halo tishalim, Nishlom Asirayim. Sion, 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 halo tishalim, Nishlom Asirayim. Ay, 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 Sion, ay, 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 Sion, halo tishalim, Nishlom Asirayim. Ay, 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 Sion, ay, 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 Sion, halo tishalim, Halleluja. Nishlom Asirayim.
Izrael, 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 Ezra Maginamu. Izrael, Izrael, Beta Pashem, Ezra Maginamu. Izrael, Izrael, Beta Pashem, Ezra Maginamu. Israel, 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 Beta Pashem. Israel, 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 Ezra Maginamu. Israel, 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 Beta Pashem. Israel, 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 Ezra Maginamu. Ezra Maginamu. Ezra Maginamu. Halelujá! Sláva nášmu Pánu. Určite ste si všimli, boli tu aj vianočné piesne, aj chvály. Ale rada by som vám niečo povedala, viete. Skoro všetci, teda prežívame vianočné sviatky. Niektorí ľudia príklad nie. Ale niektorí áno. Ale chcem povedať tým, ktorí vlastne nežijú takto ešte s Pánom, ktorí neodovzdali život Pánovi, že vlastne, lebo viem, príklad sú aj takí ľudia, ktorí neodovzdali život Pánovi, ale Vianoce napriek tomu majú. Tak ja by som tak chcela povedať vám, že nie je to len o Vianociach, snažme sa byť s Pánom každý deň. Každý deň. Keď ho dokážeme, my Slováci, uctievať a spomenúť si na neho a pozerať biblické filmy, tak môžeme ho uctievať aj každý deň. Alebo si len tak spomenúť a poďakovať. Ďakujem ti, Bože, za to, čo mám. Ďakujem ti, že sme zdraví. Ďakujeme za detičky, ktoré máme. Ďakujeme ti za všetko. Amen? Amen. Ďakujem Bohu. Počuli sme dneska svedectvo Matúša, svätého Matúša, evangelistu. Počuli sme Lukáša, teraz nám povie niečo Ján. Takže Evangelium podľa Jána, 3. kapitola. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nik, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby ho spasil. Kto verí v neho, nie je odsúdený. Kto neverí, už je odsúdený, pretože neuveril v meno jednorodeného Božieho syna. Súd je v tom, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia milovali väčšmi tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto robí zle, nenávidí svetlo a nejde na svetlo, aby jeho skutky nevyšli najavo. Kto však koná pravdu, ide na svetlo, aby sa ukázalo, že jeho skutky sú vykonané v Bohu. Počuli sme Matúša, počuli sme Lukáša, počuli sme Jána. Sú to traja apoštoli, pridáme 4. Apoštol Pavol napísal do Ríma. Lebo mzdou hriechu je smrť a darom Božej milosti je večný život v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Že počuli sme Matúša, počuli sme Lukáša, počuli sme Jána, počuli sme Pavla a teraz, prosím vás, vypočujte si Daniela. Daniel nie je apoštol, ale Daniel je človek, ktorý v jeden konkrétny okamih svojho života stretol Mesiáša a pro ktorého sú Vianoce celkom dôležité. Daniel sa narodil v neveriacej rodine. Danielovi rodičia boli ateisti, materialisti, slušní ľudia, vzdelaní, pekne ho vychovali a od malička ho naučili mať rád Vianoce, lebo keď bol malý, tak na Vianoce pod stromčekom našiel vždycky krásne darčeky. Keď Daniel vyrástol, spoznal Ježiša Krista a začal si uvedomovať celkom nový význam Vianoc. A keď som dneska rozmýšľal nad tým, ako sa vám prihovorím, tak som si uvedomil, že Vianoce sú ukážkovým príkladom toho, ako sa v priebehu dejín vedia vyprázdniť pojmy, ako nejaké slovo, ktoré malo obsah a ktoré bolo dôležité pre ľudí, ten obsah úplne stratilo. Lebo čo sú dneska Vianoce? Na prvom mieste Vianoce sú obrovský biznis. Každý obchodník vám potvrdí, že na Vianoce je to dobré, že sa vie zahojiť na celý rok. Na Vianoce ľudia šalejú. Sú ich plné nákupné centrá,
nakupujú, čakajú na rôzne také tie módne vlny, ktoré sem prichádzajú, ako Black Friday, hej, Černý piatok. A ja som využil Černý piatok, kúpil som si dačo v zlave. Ale viete, je to obrovský ošial a porozmýšľajme teraz nad tým, nad čím ľudia rozmýšľajú počas Vianoc. Rozmýšľajú nad tým, čo komu kúpim. Ako sa pripravím na Vianoce. Ako vyzdobím svoj dom, aby náhodou ma susedia neohovorili, že môj dom svieti trochu menej ako ten ich dom. A pre niektorých ľudí je to naozaj stres, lebo vedia, že sa od nich očakáva, že niekomu niečo dajú a rozmýšľajú čo a väčšinou to skončí pri tých papučiach alebo ponožkách alebo niečom takom, čo samozrejme vždycky treba. A ja vám teraz poviem, ako k tomu došlo, že Vianoce dneska sú také, aké sú. Už som vám prezradil, že boli doby, kedy kresťania neslavili Vianoce. Skutočne nie, keď prišiel Pán Ježiš na tento svet, vznikla cirkev po jeho ukrižovaní, zmrtvých vstání a na nebo vstúpení, tak kresťania boli väčšinou Židia, takže slavili židovské sviatky. Slavili, napríklad v zime slavili Chanuku, sviatok svetiel, čo do dneška Židia slavia. A Vianoce sa začali slaviť niekedy až v 3. storočí a ja už som vám povedal, že sa začali sláviť symbolicky. Že uprostred zimy oslavujeme to, že prišiel Mesiáš, prišlo svetlo sveta do tejto temnoty a oslavuje sa to, čo som pred chvíľkou prečítal ústami apoštola Pavla, alebo to, čo apoštol Pavol napísal, som vám prečítal, že je to o Božom dare. Vianoce sú o tom, že Boh dal ľuďom dar. Ten najväčší a najvzácnejší dar svojho syna, ktorý sa nielenže stal človekom, ale prežil úplne dokonalý ľudský život a ako asi jediná ľudská bytosť by si zaslúžil spasenie. Ľudia sú hriešnici, písmo hovorí, že odplatou za hriech je smrť, pred chvíľkou som to čítal, a ľudia potrebovali Mesiáša, potrebovali vykupiteľa, niekoho, kto prežije dokonalý život, nezaslúži si peklo a potom si to s nimi vymení. A to je ten najúžasnejší, najväčší dar. A ja by som vás chcel poprosiť dneska, aby sme pokúsili sa uniknúť tomu tlaku a stresu tých komerčných Vianoc a začali rozmýšľať, o čom to je. Vôbec to nie je o tom, aké darčeky dáš svojej rodine. Vôbec to nie je o tom, či sa niekomu zavdečíš alebo niekoho urazíš. Ani to nie je o tom, čo dostaneš, a aj toto sa snažíme naučiť naše deti, lebo oni sa tešia veľmi na darček a je to správne, je to legitímne, že chcú na Vianoce niečo dostať, ale nie je to o tých darčekoch. Dokonca to nie je ani rodinný sviatok. Že jeden deň v roku sa všetci zídeme a budeme predstierať, že sa máme radi a že medzi nami nie sú žiadne problémy a potom celý zvyšok roku sa budeme vadiť. To tak býva. Ja si pamätám, že na Vianoce boli najväčšie hádky. Kvôli tomu stresu. Keď sa pripravovalo, keď sa zdobil stromček, keď sa chystalo, maminka uštvatá, otec nervózny, ja jediný natešený na darčeky. A teraz tie hádky. A niekedy to tak býva aj v našich domácnostiach. Ľudia, Vianoce sú o niečom úplne inom. Sú o tom, aby sme si pripomenuli, čo Boh urobil pre nás. A ja vás chcem poprosiť, zastavme sa teraz v tomto predvianočnom zhone a skúsme rozmýšľať nad tým, čo pre nás osobne urobil Boh. Viete, takisto ako sa vyprázdnili Vianoce, vyprázdnilo sa kresťanstvo. Kresťanstvo je oveľa viacej ako chodenie do kostola. Kresťanstvo je oveľa viacej ako nosenie krížikov na krku. Kresťanstvo je oveľa viacej ako príležitostné prežehnanie sa. Kresťanstvo znamená živý vzťah s Bohom, ktorý miluje človeka. S takým Bohom, ktorý dokáže v živote človeka urobiť také zmeny, ktoré potom vidíte napríklad na Vierke. Hviezda showbiznisu teraz tu kričí haleluja, Boh je dobrý, teší sa. Ona sa nezbláznila. Ona iba poznala, aký je Boh dobrý. Ináč aj apoštol Pavol hovorí, že my sme pre svet bláznovstvom, že ľudia, ktorí naozaj spoznajú Ježiša, tak je veľmi ťažké, aby im svet porozumel. A ako som povedal, zamysleme sa nad tým, čo Boh urobil pre nás. Ježiš povedal úžasné slovo, ktoré znamená, že buď bol dokonale arogantný a pyšný, alebo bol pravdivý. Povedal, ja som cesta, pravda a život a nikto nepríde k Otcovi, ak nejde cezo mňa. Prehlásil sa za Mesiáša, povedal, že človek musí v neho veriť, že mu musí odovzdať svoj život a že on je tou jedinou cestou. Vôbec neplatí, že všetky cesty vedú do Ríma. Do Ríma možno áno, ale do neba vedie jedna jediná.
Jedna jediná cesta vedie do neba a to je Boží syn, ktorý sa stal človekom. V Kristovi prišla na svet cesta. Cesta z hriechov k spáse, cesta z trápenia do Božieho potešenia, cesta z ťažkostí do Božích riešení, cesta od trápenia k nádeji, k spáse našich duší. Je to cesta návratu k tomu, kto nás stvoril a od koho sme sa odvrátili. A Vianoce sú úžasná príležitosť, ako si to pripomenúť. A Pán Ježiš povedal veľmi silné slova. Povedal, kto ku mne príde, toho nevyženiem von. A toto platí aj dnes. A ja si nemôžem pomôcť. Viete, moje povolanie je kazateľ. Ja najradšej robím to, čo teraz urobím. Ja vás chcem pozvať na tú cestu. Vôbec to nie je o náboženstve, nie je to o liturgii, nie je to o vonkajšom prejave, ale je to o stavu nášho srdca. A ak sa vás dotýka Boh, keď počujete Vierku spievať, ak sa vás dotýkajú slova, ktoré teraz hovorím, prosím vás, urobte spolu so mnou jednu vec. Poďme povedať Ježišovi áno. Apoštol Pavol napísal, že ak vyznáš svojimi ústami Ježiša ako pána a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Toto je biblická viera. Viera v srdci, v to, čo Ježiš urobil pre teba a vyznanie ústami. Ježiš, verím v teba. Ježiš, potrebujem ťa. Ježiš, chcem ťa nasledovať. A bez toho, aby som kohokoľvek nútil, lebo verím, že je to Boh, ktorý núti človeka a že je to Boh, ktorý klope na srdce človeka, chcem vám teraz dať šancu pomodliť sa spolu so mnou takú jednu modlitbu, ktorá vie priviesť nebo na zem. Modlitbu, ktorou človek dovolí Ježišovi Kristovi, aby vošiel do jeho srdca. Je to vianočná modlitba. Lebo na Vianoce nám Boh dal dar a touto modlitbou sa tento dar prijíma. Teraz sa pomodlím a poviem Bohu tieto slova. Poviem mu, že som človek, ktorý potrebuje spasiteľa. Poviem mu, že som hriešný a neviem sám seba spasiť. Poviem mu, že vyznávam Ježiša Krista ako svojho pána a záchrancu a že ho prijímam do svojho srdca. A ak to chcete urobiť aj vy, prosím, sklonte hlavy a opakujte po mne tieto slova. Drahý nebeský Otče, viem, že som človek, ktorý je hriešný. A viem, že Ty si svätý Boh. Verím tomu, že si poslal svojho syna na tento svet, aby zomrel na kríži za moje hriechy. A teraz sa rozhodujem otvoriť svoje srdce Ježišovi. Pane Ježišu Kriste, vyznávam ťa teraz ako svojho pána. Vyznávam ťa ako svojho spasiteľa. Vo svojom srdci verím, že si za mňa zomrel a že si vstal z mŕtvych. Túžim ťa spoznať, Pane. Dotkni sa ma dnes. Premeň môj život. Odpusti mi hriechy. Chcem ťa nasledovať a chcem ťa spoznávať. Amen. Ak ste sa dneska modlili túto modlitbu prvýkrát, a ak ste sa ju modlili s úprimným srdcom, verte, že Boh vás počul. Boh vošiel. Boh sa vás bude dotýkať. S Bohom treba žiť, Boha treba nasledovať. Boha si nevymysleli ľudia. Boh stvoril človeka. Stvoril mňa, stvoril vás. A je možné s ním žiť, je možné ho spoznať. A keď ho človek spoznáva, viete, čo sa deje? Zmení sa to, akým spôsobom plače. Bez Boha ľudia plačú. Lútosťou nad sebou, od bolesti, od trápenia. Keď spoznajú Boha, plačú tiež. Ja plačem veľa. Ale viete, prečo plačem? Plačem od dojatia. Plačem od toho, aký je Boh dobrý. Ako ma znovu a znovu prekvapuje svojou milosťou a láskou. A takto je možné Boha spoznávať. Takto je možné plakať. Takto je možné, že človeku stekajú slzy z očí a jeho ústa sa usmievajú a vie, že Boh je s ním a že Boh je dobrý. A ja vám všetkým prajem, spoznávajte ho a dovolte ešte Bohu, aby sa vás dotýkal v
Vierka bude ešte spievať, mám v scenári, že je pripravená posledná pieseň, ale myslím si, že nebude posledná, že nejaký ten prídavok bude. Tak ešte chvíľku dovolte tej hudbe, piesňam a Duchu Svätému, aby sa dotýkal vašich srdc. Ďakujem, že ste ma vypočuli. Ale som zmenila pieseň, ktorá mala teraz nasledovať. Ja cítim teraz tak, že táto pieseň teraz úplne sa hodí. Vás poprosím, keď ste sa postavili a chválili so mnou spolu nášho Pána a nechali, nech sa dotýka vás a naplní vás všetkým tým, čo potrebujete, pretože On vie, čo potrebujete. Amen. Náš Pán, náš Boh.
Halelúja. Sláva nášmu Pánu. On je úžasný, úžasný. Aj v mojom živote robí úžasné veci a môžem vám povedať, že som naozaj šťastná, radosná, požehnaná v Pánovi. A veľmi sa z toho teším a ďakujem mu za každú chvíľu. Aj to, že tu môžem byť na tomto mieste a naozaj sa chcem celého srdca poďakovať spoločenstvu Milosť za to všetko, čo robí pre Pána, pre jeho slávu. Že to nie je kvôli tomu, že ja som Verka Berková vyhrala Superstar pre neviem koľkými rokmi už a samozrejme som za to vďačná Bohu, ale chcem sa poďakovať aj za týchto ľudí, pani Anke, pánovi Jardovi. Veľký potlesk poprosím. A všetkým tým, ktorí sa podielajú na tomto, čo robia, pretože majú svoje požehnanie a ukladajú si svoje poklady nie tu na zemi, ale hore v nebi a to je dôležité, tak ja mocne vás žehnám v mene mocnom Ježíš a prajme vám to najlepšie z celého srdca. Ďakujeme veľmi pekne, buď požehnaný Daniel, buďte požehnaní všetci. Samozrejme, ak vám ešte nevadí, môžem vám ešte zaspievať a popriať vám veselé Vianoce. Sice ste si nepýtali prídavok, ale ja vám ho dám. Pretože aj Boh je ten, ktorý dáva, Boh je ten, ktorý požehnáva, len sa to naučte prijať. Ako teraz prijímate túto pieseň, naučte sa aj prijímať na nášho Pána. A my vám prajeme s Vaškom a celou mojou rodinou veselé požehnané Vianoce. Amen. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you, yes, I wanna wish you a very blessed Christmas. My vám prajeme celého srdca. Majte požehnané veselé Vianoce. Majte požehnané veselé Vianoce. Majte požehnané veselé Vianoce. Vám prajem zo srdca. Vám prajeme zo srdca. Wow, to bola taká improvizácia po slovensky, tak ako takto vyšlo, nie? Wow, ďakujeme vám veľmi krásne, ďakujeme. Ja som počula dačo, či sa mi to stalo teraz. Neviem, vieš, veľmi dobre nepočujem, čo ty. Počuješ dačo? Tiež nepočujem. Ja neviem, asi mi nejde od posluch, to bol vtip. Nie. Samozrejme, chceme poďakovať aj Jardovi mladšiemu, lebo je veľmi talentovaný, úžasný a tak nás krásne požehnanie nazvučuje, že sa nám tak príjemne spieva, že Vašek, povedz niečo aj ty. Ukáž im, že vieš rozprávať. Amen. Najlepšie. Je taká poznámka, Vašek je z Hané. Alebo tam...
Z Hodonína. Z Hodonína. Tak ideme si zatancovať ešte teda, dáme si? Áno, áno. Neponáhľate sa domov, stromčeky, zvončeky. Tak si môžeme ešte zatancovať na Božiu slavu. Alebo čo vy na to? Kto z vás má CD a počul? Cristo scora si ages premande. Cristo scora si ages. A chcete, Vašek vám to preloží. Kto z vás nevie, čo spievame? Tak to viete veľa. Wow. On je dobre vtipný. Tak Vašek, skús to dako. V češtine aj slovenštine, len polštine. V polštine. Kristus skorát si ages premande. Kristova krev je dnes na mne. A to se vlastně opakuje a pak se zpívá refren, že ďábla se už nebojím, protože Kristus skorát je na mě. Protože Boží krev mě ochraňuje. Amen. Amen. Chceme počuť a... Halleluja. Cristo scorát si ages premande. Cristo scorát si ages premande. Leben gestar me imana dará. Cristo scorát si ages premande. Leben gestar me imana dará. Cristo scorát si ages premande. Cristo scorát si ages premande. Cristo scorát si ages premande. Leben gestar me imana dará. Cristo scorát si ages premande. Leben gestar me imana dará. Cristo scorát si ages premande. Luvudime tia velode. Luvudime tia velode. Odelanda o Izrael. Luvudime tia velode. Luvudime tia velode. Odelanda o Izrael. Me chiamate serviv tu. Ai te luvudiv tu. Me chiamate serviv tu. Andasa urojilo. Me chiamate serviv tu. Ai te luvudiv tu. Me chiamate serviv tu. Andasa urojilo. הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם, שלום, שלום ירוסלם, שלום, שלום ירוסלם, שלום, שלום ירוסלם, שלום, שלום ירוסלם, שלום, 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 שלום ירוסלם, שלום, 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 שלום ירוסלם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום עליכם, הבאנו שלום, שלום, שלום עליכם, שלום, שלום ירוסלם, שלום, שלום ירוסלם, שלום, שלום ירוסלם, שלום, שלום ירוסלם, שלום, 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 שלום
nášmu Pánu. Buďte požehnaní. Krásne, veselé, požehnané Vianoce. A šťastný nový rok! Sme zabudli na šťastný nový rok. Požehnaný. Viete čo, prajem vám, aby váš nový rok sa zmenil tak ako mne, pretože ja poviem vám, minulý rok to bolo ešte niečo iné, ale poviem vám, pomodlila som sa k Pánovi. Ó, Pane, ja ťa prosím, v mene mocnom Ježíš, zmen náš život, tento druhý rok, čo príde. A jak ho zmenil, pozrite sa. On počuje. Stačí ho poprosiť, ako je v Biblii napísané. Proste a dostanete. O čokoľvek ma poprosíte, v jeho mene, čiže v mene Ježíš, dostanete. Veríš? Dostaneš. Máš to. Amen? Sláva Pánu. Ďakujeme veľmi pekne. Aleluja. Vierka, ďakujeme. Veľký potlesk. Ďakujeme Vierke, ďakujeme manželovi, ďakujeme Vaškovi, ďakujeme našemu moderátorovi Danielovi, ďakujem všetkým vám. Buďte požehnaní, majte sa dobre.